A hlavne nás bude zaujímať ten rozdiel medzi cvičiteľkou a tým, čo robí Beatka. No, aj mňa to zaujíma veľmi. To už je viac menej správne. Už vám berie. Len Dreži nevedia nájsť víťazný džingel. Trénerka to berie. Psík tam patrí, ale... Ja mám pocit, že sme všetci osprostili. Hanka, áno. A tu začína teraz prichádza jednoduchý humor. A keďže sa nám trošku zamotali... Sú tam aj ľudia. Ja viem, ale vy principiálne robíte so psom. Takže, že sa druhí ľudia pozerajú, jedna vec. Neviem, kto je trošku na rade. Trošku som pomohol v tom našom rozhovore. Ona učí ľudí, ako majú sa správať k svojmu psovi. Alebo učí len psov, ako sa majú správať bez ľudí. Ty poznáš ten výraz, lebo je to aj na výstavách. Volá sa to agility, to znamená, že... Pozor. A už sme doma. Ale si pozor teraz. Agility ja samozrejme poznám, ale nemôžeš... Ona je trénerka agility? Agility, poslušnosti psov. Ale to nie je len poslušnosť psov. A? Pozor, to je niečo, čo robia tí psi mimoriadne. To je o tom, že ten pes chodí cez tunel, preskakuje prekážky, chodí slalom a tak ďalej. A to nepotrebuje tvoj pes k tomu, aby si s ním dokázal žiť. Toto je špeciálne disciplína. Bolo vám treba. Ty mi zo srdca hovoríš, veď presne toto ste mali hádať. Neskačte. Ani do nás. Ani do nás. Neskačte. A to je to, čo o chvíľočku uvidíme. Časť dráhy. Čo znamenali tieto pokyny, všetky tie? To je navádzanie toho psika. Ja ho navádzam tými rukami. Iba rukami teda, hej? Aj slovne. No veď to sme od začiatku vedeli. Aj slovne, poviem aj pomal. Aj ukážem kam, lebo tie prekážky sú vedľa seba. Takže to znamená, že on musí vybrať tú správnu. Sú aj psi, ktorí sa to nikdy nenaučia? Jasne. Sú také plemená? Akože určite sú, ale nestretla som sa zatiaľ s takým.